slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému, ako funguje základné zdravotné poistenie vo Švajčiarsku. Základné zdravotné poistenie je povinné pre každého, kto má vo Švajčiarsku povolenie na pobyt. Po prihlásení pobytu máte spravidla 3 mesiace na jeho uzatvorenie. Rozsah služieb určuje zákon, preto je základné poistenie rovnaké pre všetkých. Rozdiel je v cene poistného, v modeli poistenia a vo výške zvoleného rizika, čiže franšízy. Každý mesiac platíte poistné. Franšíza určuje sumu, ktorú si v danom roku hradíte z vlastných zdrojov. Môžete si ju nastaviť od 300 do 2500 frankov. Čím vyššia franšíza, tým nižšie mesačné poistné. Po vyčerpaní franšízy sa uplatňuje spoluúčasť vo výške 10% z každej faktúry až do ročného limitu 700 frankov. Po dosiahnutí tohto limitu už v danom roku platíte za zdravotnú starostlivosť iba mesačné poistné. Poistnú zmluvu uzatvárate priamo s poisťovňou. Zdravotné poistenie nie je viazané na zamestnávateľa a môžete ho každý rok zmeniť. Systém je jasne nastavený, ale bez pochopenia detailov môže byť finančne nevýhodný. Preto sa oplatí vedieť, ako funguje.